Ahojte, pozdravujem vás aj dnes a prajem vám pekný deň. Ako vám išlo trénovanie z predošlého videa, kde sme si trénovali pevné oko, krátky stĺpik, poldlhý stĺpik, dlhý stĺpik, dvakrát nahodený a tak ďalej. A pevne verím, že vám to išlo dobre, pretože dnes, ako som vám sľúbila, mám pre vás pripravený taký projekt na zimnú čiapku, kde použijeme vlnu s hrúbkou 10, čiže aj háčik číslo 10 použijeme. No, ono to tu na tomto háčiku nevidno, ale budeme používať túto hrubú vlnu a naučíme sa úplne jednoduché veci. Tá čiapka sa robí jednoducho. Ak máte takúto vlnu, tak si ju môžete teraz spokojne pripraviť a začneme pracovať. Ak ale nemáte takúto hrubú vlnu, dajme tomu, že máte 3, 4 alebo 5 vlnu, tak si tie očka trošku prispôsobíte, bude ich viac. S touto vlnou hrúbky 10 spravíme 30 očiek. No a učili sme sa očka, že urobíme takýmto štýlom. Čiže to oko začíname pevné buď takto, alebo si ho môžete začať takto. Ako vám je lepšie. A ideme. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A začíname prvý riadok. Prvý riadok urobíme tak, že budeme vpichovať do druhého očka a urobíme pevné oko. Dobre? Ukážeme 3 po sebe nasledujúce pevné očka urobíme. Čiže ďalšie, teda druhé pevné oko. A ešte jedno. Tu máme 3 pevné oká a ideme teraz 3-krát krátky stĺpik. 1, 2, 3. Počkám vás. Čiže 3 pevné oká, 3-krát krátky stĺpik a úplne do konca budeme pokračovať s poldlhým stĺpikom. Čiže naberieme, vpichneme, máme 3 očká, cez ktoré potiahneme vlnu. A takýmto štýlom to budeme robiť až do konca. Kľudne si choďte svojim vlastným tempom. Ak ste zmákli z predošlého videa tie základy, ako sa robia jednotlivé stĺpiky, tak toto vám pôjde úplne jednoducho, pretože budeme celý vzor používať. Pevné oko, krátky a poldlhý stĺpik. Ja si namotám vlnu.
No a teraz sme už na konci prvého riadku. Polodlhý. Takto sme urobili. Tu sa nám to zužuje, lebo toto tu bude koniec, teda ten vrch čiapky. No, teraz urobíme jedno reťazkové oko a otočíme. Pokračujeme druhým riadkom, a to tak, že budeme robiť pevné oko do zadného. Nebudeme preťahovať vlnu takto, čiže cez obidve oči, ani cez toto, ale do zadného. Čiže pevné oko, pevné oko a toto pevné oko budeme robiť až do konca. Čiže tento riadok bude pevné oko zozadu. No a tu máme posledné očko, ktoré urobíme ako pevné oko. To máme druhý riadok. Teraz tretí riadok budeme pokračovať, takže spravíme jedno očko, otočíme a ideme ten tretí riadok robiť tak, že spravíme 3-krát 1, 2, 3 pevné oko, čiže pokračujeme 3-krát pevné oko. Máme 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Pokračujeme krátkým stĺpikom do zadného očka. 1. Dva. 3. A teraz budeme pokračovať poldlhým stĺpikom až úplne do konca. Čiže si nahodíme, ale pozor, tiež zo zadnej strany, zo zadného očka. Čiže polodlhý stĺpik až do konca. Vidíte? Dajte si pozor, toto je ono. Tu. Nie tu, ale takto si to pekne otočte. A pozrite si, kde vám tie očka vlastne pokračujú. Čiže ideme do konca. Poldlhý stĺpik zozadu.
Tak, a sme na konci 3. riadku. Dokončíme to tým poldlhým stĺpikom. Spravíme jedno reťazkové oko a otočíme. A budeme pokračovať 4. riadkom pevné oko dozadu. Toto je 4. riadok. Pevné oko. To je 4. riadok. Nasledovať bude 5. riadok a vlastne ten 5. riadok zopakujeme to, čo sme robili v 3. riadku. Čiže 3-krát pevné oko dozadu, 3-krát poldlhý stĺpik dozadu a potom dlhý stĺpik až do konca dozadu. A opakujú sa riadky 3 a 4, 3 a 4. Čiže potom ten ďalší riadok bude pevné oko. No a takto to budeme robiť až 41 krát. Zhruba 41 krát to vychádza tak, aby sme docielili 53 cm. No a to vám vlastne za chvíľu ukážem. Dobre? Dokončila som svoj posledný riadok. Takže u mňa to vyzerá takto. Hovorili sme si, že potrebovali by sme mať zhruba 53 cm. To je zhruba 21 inčís. Takže moja čiapka je už takmer hotová. Verím, že sa vám darilo, že ste išli pekne podľa návodu. Ak potrebujete mať menšiu dĺžku alebo väčšiu, tak si samozrejme ešte popridávajte podľa návodu riadky. Ja to urobím tak, že nie z tejto, ale z tejto strany si tú čiapku zložíme. Vidíte? A pekne si ju zošijeme až sem. Takže odstrihnem si vlnu. Skúsime to prevliecť cez ihlu. Tak. No, to očko máme tu, čiže si prejdeme cez to očko tou ihlou. A ideme zošívať tak. Toto bol začiatok. No a zošívať budeme. Zoberieme túto časť a túto. A takto to urobíme až do konca. Asi som si dala dlhšiu niť, no ale však nevadí. A radšej dlhšia, ako by nám mala chýbať. A takto trpezlivo to budeme spájať až do konca.
aby sme mohli zošiť aj tu a spojiť tú vrchnú časť čiapky, ktorá môže byť s brmbolcom alebo bez brmbolca. No, takže toto nám vyjde, mám dostatočne dlhú vlnu. Vidíte, toto sme si krásne zošili a stále pokračujeme v zošívaní a v spájaní. Máme to zošité, celé spojené. A čo ideme urobiť s týmto? No toto si potrebujeme takto spojiť. To znamená, toto tu máme ešte raz si toto takto prešijeme. No a ideme spájať. Budeme spájať toto vynecháme, toto až do konca. Čiže takto si to prejdeme a ideme. Ďalej jedno, druhé, teraz tretie, štvrté. A ďalšie. Ideme si toto spájať tak, aby sme minimalizovali tento spoj, túto dierku. A to ešte urobím takto. Aby som to úplne dokonale spojila. Tak už sa nám to rysuje k tomu želanému výsledku. Tým, že je táto vlna taká pevná, tak treba viac týchto ukončovaní. No super. Tu si to odstrihneme. Ja si to ešte poistím, aby sa nám to nerozpáralo. A takto. A odstrihnem. No. Teraz si to pekne otočím. Takto si tú čiapku pripravím. A čo urobíme s týmto? To je vlastne ten začiatok. Tak, ten si upravím takýmto štýlom. Tak. A tu
pekne ukončím. No a máme čiapku. Vy si tu môžete ešte spraviť brmbolec alebo kúpiť kožušinkový. Dá sa to aj bez toho brmbolca, alebo takto, ako sme ju my urobili.